na letisku. Ja som práve odzúbala drona. Včera som úplne neplánovane nahrala svoje prvé video na YouTube a hovorila som si, že kokos, že čo budem také natáčať, keď nebudem cestovať, alebo chápete, že ten život možno nie je až taký zaujímavý a tak som si hovorila, že proste budem natáčať, že všetko. A potom to nejak zostriham. Teraz prišla proste vec, ktorej som naozaj strašne rada, až neviem rozprávať. V našej rodine k tomuto mopedu pribudne ďalší moped alias Vespa. Ja sa na to teším, pretože ja som sa neskutočne bála sadnúť si na motorku, na skutér a vôbec som si nepredstavovala, že by som niekedy šoferovala takýto stroj. Ani som si nefandila a na balíke som bola, tak som bola proste po 2 týždňoch už nútená, lebo tam tá premávka to je dovidopok, kto ste boli, tak asi sa viete stotožniť. Zamilovala som si tam long story short, to jazdenie na skutri, je to proste sloboda, vietor vo vlasoch, túlanie sa a svojmu prvému skutru som dala meno Tula, čo znamená aj vietor, aj s tým túlaním sa mi to tako ide k sebe. Že tu romantizujem jazdenie na skutri. Ale proste no, it is what it is. Takže tento moped sa bude volať tiež Tula a už nech tu je. A už nech sa ideme túlať, lebo ja som proste jak malé decko, ktoré prvýkrát má dostať Lego. Asi v takomto móde som. Ako sa to dáva dole ten? Toto je jeden splnený sen teraz, no. Go away now. S tým červeným flakom na hlave. Deň pred odletom už bol len taký vyčilovaný, boli sme na byte vybrať vzorky tých do kuchyne, lebo budeme vyjať v roku 2030, keď si nešvihneme. Tu som už bola v kruhu, vybrať nám chlebík na avotoasty a boli sme sa s Majačou prejsť v našom obľúbenom parku. Teda niekto sa prechádzal a niekto si zjavne dával voraz. Čo mi robíš? Však sa to snažím zaraziť na hlavu. Môžeš mať zase to thing outside the box? To by sme nevymysleli ani ty výhodné. Máme 3 advokáta a ideme rozmixovať sušené paradajky. Slanina sa už robí, bordel tu není, nevidíte? Ja milujem, keď je avotoast so slaninou, fetou a poširovaným vajíčkom, ale keď sú tam ešte naviac tie rozmixované sušené paradajky, tak je to top, určite vyskúšajte. Bože, akože výborné. Spomínaš si, že týmto som ťa pokazila v karnivorstva? Ja sa nedivím. Ja sa nedivím. Na toto som zbavila Lukáša. Okrem iného. Vtedy to so mnou ide dolu vodou. Idi z vody. Dobre. OK, see you next time, bye bye. Tejto je sa mi pes. Ja už som zbalená, teda dúfam, že mám všetko, ale tak všetko dôležité určite. Budík dávam na 3:30, 4:30 máme stredko na letisku. Babi už v skupine stresujú, že je to 15-hodinový let, že ako to dáme. Nejak to dáme, nemáme na výber. Takže tak, vidíme sa ráno. Musím sa priznať, že táto cesta ma poriadne zmorila. Leteli sme do Zurichu, odtiaľ do San Jose a odtiaľ do Liberie. Z Liberie sme sa drndali ešte 6 hodín po všelijakých cestách a necestách do Santa Terezy. Ale jednoznačne to stálo za to. Rozmýšľam, či som niekde takto vyčilované rána vôbec zažila. Keď som žila v Sydney a na Bali, tak som zvykla ráno vstávať na východy slnka a pozorovať surferov. Je to taká moja ranná meditácia. Strašne ma to jednoducho z nejakého dôvodu ukludňuje, no ale toto bol úplne nový level pokoja. Baby, a teraz vám drobatko ukážem naše ubytko. Izby sme si losovali, za nás ťahala moja spolubydlá Miška. Vytiahla nám síce najmenšiu izbu, ale za mňa úplne v pohode, pretože sme mali izbu rovno na prízemí pri bazéne, takže sme sa aspoň nemuseli nadrapovať hore schodami s kuframi, už sme boli fakt unavené z tej cesty. A hneď pri bazéne sme mali vonkajšiu kuchyňu spolu s grillom, no a teraz vám rýchlo ukážem našu izbu. No tak to nejako vyzerá kúpeľňa. Sprchový kút taký, že už všetko o sebe vieme. Keď dám do širokouho vícku. No.
skriňa, aj trezor a postelisko. Tak toto vyzerá z tejto strany inkriminovaná sprcha. Tuto budeme cvičiť. Nám sa akurát chystajú raňajky. Budeme mať taký spoločný brunch. My už sme s Myškou boli ráno na pláži, tak už sme si zavalili croissant, lebo sme boli strašne hladné s kávičkou, ale teda som zvedavá na náš babský spoločný brunch. Ideme si nababkať, neviem, či ma počuť. Uvidíme na izbe. Tak táto reštika všetkými 10. Akurát nerobte tú chybu ako ja a nedávajte si burger, aj keď bol výborný, ale varia tu veľa lokálnejších a za mňa aj chutnejších jedál. Napríklad také ryby, mahi mahi bola výborná. Sunsety tu sú neuveriteľne krásne, ja už do toho nejdem ani ďalej kecať. No a tu už trádlujeme na našu rannú jogu, klasicky 5:30 ráno. Popravde to pre mňa ani nebol nejaký problém, lebo jetlag sa postaral o to, že som stávala už o 4:00. Ja som sa práve vrátila z rannej jogy, na ktorú vstávame 5:30, je to úplne čarovné a pri tom oceáne cvičiť, ale dneska som to proste nejako nedala, lebo všetko ma štípe, jak som zhorela. No a takže Myška ostala na pláži, takže teraz pôjdem za ňou, zoberiem drona a konečne si čosi podroním. Mám taký solo dejtík, babi ráno teraz cvičia jogu, klasicky 5:30 a ja vždycky ráno, keď sa cvičili, tak som sa pozerala po okolí a strašne som mala chuť sa tu proste poprechádzať, fakt ráno tu nikto nie je, úplne, že je samota, stroskotanec, možno nájdem Wilsona, no a takže sa prechádzame. Nehovorím len za seba, keď poviem, že v Santa Terese máte pocit, že čas prestal úplne existovať. Surfovanie je viac ako šport, je to životný štýl a žijú mu pomaly všetci. Veľmi sa mi páčilo, že som tu nikoho nevidela čumakovať do telefónu, proste ľudia len chillovali alebo sa rozprávali medzi sebou, meditovali, čítali knižky, proste si užívali prítomný okamih. Je to tu samý pec, ja som sa z tohto veľmi teda tešila, lebo som dodžemaniak, tak som sa vymojkala do sitosti. Mnohé cesty sú ešte prašné a hrbolaté a jazdí sa prevažne na štvorkolkách. Nájdete tu rôzne kaviarničky, veľa reštaurácií, rôzne brančoidné miesta, takže je na výber. Potom rôzne obchodíky, ako napríklad tento, kde sme si s Myškou zašli kúpiť vyháňača diabola alias šalviu. Moje Lukino to volá indiánske kopy. Jednoducho veľmi veľa na výber. Tu sme si napríklad zašli na tarot reading ako pravé bosorky, takže bolo aj ezovovu od šamana z džungla na Kostarike. Jedlo mi tu veľmi chutilo, nevedela som sa docpať, ale potvrdzujem to, čo som o koste počula, že je celkom drahá. V priemere som tu platila okolo 20 € za porciu, napríklad aj len za také raňajky. Asi jediná moja opica, ktorú neľutujem, je tá, čo som zažila na Kostarike. Ja teda moc nechvastem, ale tu sme mali náročnú noc, ale bola skvelá. Začali sme v Banana Beach, ktorý akurát vidíte vo videu, a keď ho zavreli, tak sme sa presunuli do Kuksu a keď zavreli aj ten, tak sme roztancovali ulicu, ľudia doniesli repráky a proste sme tam tancovali do 5 ráno. Neuveriteľná atmosféra to bola. Na Kostarike som skúšala surfovanie prvýkrát a bola som veľmi prekvapená, že mi to celkom išlo na to, že ja som extrémne šmatlák na všetky športy, teda zjavne nie na všetky. Určite sa tomu budem venovať aj ďalej. S Myškou sme sa ešte rozhodli, že keď sme sa tu teda takto stretli, tak si dáme urobiť tetovanie na pamiatku. Toto štúdio nám poradil šaman, u ktorého sme boli na tarotovom readingu. Sa dodžumbal až v džungle, prosím pekne, takže nedaj si urobiť tetovanie v štúdiu, ktoré ti poradí šaman v džungle na Kostarike. To je ako keby to povedal Yoda. Robím si srandu samozrejme, ale tak máme spomienku a doslova aj vritú pod kožu, takže asi tak.
tetovania sme utekali na kone, mali sme mať jazdu pri západe slnka, nakoniec toho nič nebolo, už neviem, z ktorej strany to tam niekto domrvil, ale prdeť na to, proste bol to aj tak nádherný zážitok a takýto nádherný západ sme vychkali cestou naspäť, takže wow, krásne, všetko bolo ako malo byť, s babami sme si porobili fotky, videá a druhý deň sme Arenal. Mišulka sa zrovna sprchuje, takže urobím takú flíšku room tour, lebo toto je izba s takým výhľadom, že dovidopo. Natočím to proste, kým tu nemáme jedník. Tak to nejak to vyzerá, ešte nebáme kufra. Tu máme kúpeľku, to potom, ale to aj je dôležité, hej. Tak to vyzerá izba, balkónisko s týmto krásnym posedením a výhľadom na sopku rovno. Brutálus. Ahoj! Ako vyzerá kúpeľňa. Široko uhlý želder na tú obrovskú sprchu. Hezel, zaujímavé. Ale zase raz. Zobudiť sa do tohto. To je sen. Vodopád Rio Celeste sa nachádza uprostred dažďového pralesa v Národnom parku Tenorio. Výšky 30 metrov padá do dokonalo tyrkysovej lagúny. Farba riek je tak neskutočná, že si mnohí myslia, že je to Photoshop, no má to ďaleko od pravdy. V mieste zvanom Tenideros sa stretávajú dve rieky. Rio Buenavista a Quebrada Agria s rozličným pH a minerálmi, čo má za následok chemickú reakciu, vďaka ktorej má voda tak prekrásnu modrú farbu. Legenda hovorí, že keď Boh dokončoval malovanie oblohy, umyl si štece práve tu, v Rio Celeste. Práve preto má táto rieka takú magicky nebeský modrú farbu. Vysuté mosty sa tiahnu ponad zelené koruny stromov, ktoré sú niekedy zahalené v hmle a inokedy vykúpané v slnečných lúčov. Čaká vás 3-kilometrová trasa naprieč dažďovým pralesom, 16 mostov, z toho 6 vysutých, pričom najvyššie siaha až do výšky 45 metrov. Žije tu viac než 350 druhov vtákov, opice, rôzne cicavce, môžete tu vidieť leňochodov, tukanov, kapucínske opice či rôzne jedovaté žaby a plazy. Všade navôkol rastú orchidei, bromélie a obrovské paprade. A ak budete mať trošku šťastia, medzi oblakmi uvidíte aj sopku Arenal. Pár minút od mestečka La Fortuna sa nachádza 70 metrov vysoký vodopád La Fortuna. Po viac než 500 schodoch sa dostanete k prírodnej lagúne s kryštálovo čistou vodou. Hneď sme tam poskákali, voda je síce ľadová, ale vrelo to odporúčam, budete tu potrebovať takúto vzpruhu cestou naspäť. Je posledné ráno na Kostarike, ja som práve odžubala drona. Idilický výhľad, takže reku, idem si zalietať cestou naspäť. Skapal signál, nechcel sa vrátiť naspäť, tam je proste taký mod, že keď odíde ten signál, tak sa vráti na ten home point, ale nestalo sa. Tak sme sa bavili, že možno mi ho aj užubal vták. Peťo mi hovoril, že im takto pošlo 5 dronov. Nie práve tak, že im ho užubal vták, ale že to bol jeden zo spôsobov. Takže tak, strašne ma mrzia tie zábery, lebo boli nádherné. Aj teraz ráno tá sopka, som bola úplne pri tom cipe. Krásne tam išli obláčiky, nevadí. Našťastie máme DJI Care, takže drona bude mať nového nazad, ale tak, no. Bude z toho funny story. My tu máme akurát jedník, lebo sa balíme. Asi takto nejak to vyzerá. A prepním ešte na ten výhľad, ale už sú tam zase mraky. Takéto nejaké ráno sa nám vydarilo, len ten vršok bolo celý vidno. Pápadrom. Ja si to tu položím, ja keď som cestovala na Bali na postel, to bolo moje statiu. Čakajte, trošku takto.
overall som strašne rada, že som tu bola aj napriek tomu, že som si tu nalomila nos proste. To poviem asi v niekom inom videu, ak sa stalo, ale bolo to strašne funny. Že som stratila drona a všetky zábery z neho, sral to pes, proste všetko sú to hovadiny. Spoznala som tu neskutočne úžasných ľudí, je tu neskutočný vibe, je to nádherne, s babami sme sa bavili, že by sme sa jednoznačne chceli ešte vrátiť. Proste je to čarovné miesto. Ja som vždycky milovala solo cestovanie a myslím si, že do môjho repertoáru si zaradím aj takéto retreaty nejaké, lebo má to zase taký iný vibe a iné čaro a človek spozná veľmi zaujímavých ľudí, takže that's all zatiaľ. Idem sa konečne baliť, lebo nebudem stíhať.